Takže čaute, som tu zasa s vami, ja a Leo. Čaute. Možno ho nepoznáte, lebo je to prvé video, sorry Leo, ale toto som nestíhal dávať ešte. No, takže dneska tu máme crash test. Prosím, YouTube, nesmaž mi to, hej. My sme to už robili, hej, sorry YouTube, ale nemáš mi to, hej. Takže máme tu prvý hod. Budeš ty hádzať? Hej. Ale hádž iba tak z mála a potom z väčšieho, dobre. Mala? Ty kámo. Dobre, ako... Nerskú vyššie. Akože nič, kamo, furt to odpadáva. Alebo to je iba vyplňovátko, akože. Väčšia. Počkaj, teraz dáme kúsok test, že... Ukáž. Zatiaľ nič sa nestalo. No, akože... Kto vie? Ale minimálne, to je. Fakt maličké poškodenie. Dobre. Môžeš. Teraz musím Už trošku do výšky, aj no. Kámo, zatiaľ je to... Kámo, sa mi zdalo, alebo dačo odletelo? A ja si myslím. Aha, tu. Tá degešina. Bolo dnu. A z toho dačo? Lebo to bolo nie také... Hej, tam bol kryt, no. Hej. Tam choď po toto. A tu nám odpadol kryt. Krásny. Zrejme trošku túrek záko, ale dobre. Môžu vziať to Rex. Aj trošku. Dobre, nechaj tak. Ale kamo, inak nič. Celkom. Vieš čo, hoď to do výšky, ja ser na to. Kámo, dačo odpadlo ako. Ale toto stále drží, takže... Daj sa mi to ešte raz robiť. Si to bude dať spraviť. Si kokos, ešte toto. Hej, to pôjde spraviť, kámo. To ešte pridáme na auto. A ešte stade odletela to. To už nechaj tak. A ja idem dozadu, že to lepšie natočím. Počkaj. No, to už máme kúsok väčší problém. Ukáž to ešte raz na kameru. Dobre, ešte jeden crash test. Dobre. Tak petelica o zem. No ale to už koniec, to je koniec, kámo. Koniec. Nezabudni dať like a odber. Majte sa. Čau.